Ďalším zápasom v športovej hale v Starej Ľubovni pokračovala prvá liga vo florbale mužov. Domáci Falcons privítali v rámci 11. kola súpera z najvyšších poschodí tabuľky a proti Raptors z Rabča prehrávali už po 10 minútach 0-3. Z priebehu sa im našťastie podarilo pozviechať. Inkasovali sme celkom rýchle góly. Po individuálnych chybách super ani podľa mňa nevie, ako tie góly dal. Boli to fakt, že super mal náhodu, šťastie možno. To nás trošku dalo k zemi, ale potom sme sa nakopli, dali sme to na 3-4 v prvej tretine. Do záverečnej tretiny vstupovali súperi za stavu 6-6. Na obidvoch stranách bola zjavná opatrnosť, celkovo však väčšiu aktivitu, chcenie i viac síl preukazovali domáci. Napokon to boli hostia, ktorí 36 sekúnd pred koncom udreli rozhodujúcim gólom a po výsledku 7-6 brali všetky body. Zápas bol dramatický, myslím si, že aj sa páčil divákom, bolo to hore-dole, takže určite ťažký, pekný, vyrovnaný zápas. Výsledok nás mrzí, na konci sme inkasovali fakt, že smolný gól. Pre Staroľubovňanov je tým z Oravy zdá sa neobľúbeným súperom, keďže proti nemu ešte nedokázali v lige zvíťaziť. V ostatnom súboji boli mimoriadne blízko. Taký je šport, no niekedy sa to zlomí až na konci a proti tomuto týmu sa nám to stáva často, čiže už je to také, no, že človek dekedy sa nad tým zamyslí a je to strašná smola. No. 7. tým tabuľky si bude môcť napraviť chuť opäť doma, keď v sobotu 23. novembra privíta od 17. hodiny a 30. minúty poslednú Čadcu.